V zariadení pre seniorov na ulici Terézie Vansovej zorganizovali premiérový ročník Trnavského jarmoku. Myšlienka vznikla úplne z jednoduchého dôvodu, pretože máme klientov, ktorí sa na tradičný trnavský jarmok aj nemôžu dostať, čiže my sme si ten jarmok chceli ako keby priniesť k nám. Jarmok urobili pre klientov, ich rodinných príslušníkov, ale aj pre širokú verejnosť. Zamestnanci so seniormi pripravili pre návštevníkov ručne vyrobené predmety ako vodné sviečky, šumivé bomby do kúpeľov, voskové obrúsky na potraviny či krajčírske diela. Výrobky nám pomohla vyrobiť naša krajčírka, ktorá nám vyrobila krásne zástierky a zároveň aj dekorácie do kuchyne a taktiež nám vyrobila ekologické tašky. Príprava týchto výrobkov bola priebežne mesiac. Vyrábali sme to v rámci aktivít s klientmi a vyrábali sme to aj my, častokrát aj trošku vo voľnom čase. Sme pracovali na parádnych vyšívkach, dievčatá robili krásne, my jelka tvorili. V ručné práce pekné porobili, ozaj elegantné, kabelky porobili, šatečky porobili, všetko krásnu výrobu spravili a som spokojná s nima. To teda ja obdivujem vôbec všetkých našich sociálnych pracovníkov, ktorí sa pričinili o toto, aby sme toto tu všetko mali. Tá ich ručná práca sa mi veľmi páči. Tu veľmi sa teším tým kabelkám, čo robili tu výrobky, aj tie sviečky, veľmi pekné to bolo, je. Aj som si kúpila. Je to veľce pekné toto. A je to hodné. A mohol by to opakovať každý rok. Môžem pochváliť aj to vedenie, teda akože aj hlavne pani riaditeľku, že tento prístup k nám, ako takýmto starším ľuďom a dôchodcom, je veľce dobrý. No a veľmi sa mi to páči. No je to také na úrovni pre týchto starých ľudí. Klientom prišla zahrať dýchová hudba Modrančanka a zaspievala im Katka Kmeťová s manželom. S najväčšou pravdepodobnosťou zorganizujú jarmok aj budúci rok. Michal Pažitný, Mestská televízia Trnava.